Nazdar, ja som Dorimotu zo skupiny Mizard a hry Gothic 2. Je to dobrá hra, príbehovo aspoň. Je to docela prepracované na to, že je to rok 2001 a teraz to možno moc nepočujete, pretože to húči. To znamená, že to dočítame. You're talking about the orcs? I am talking about much more terrible creatures. With his final furious scream, the sleeper has set into movement the armies of darkness. It was an order to all evil creatures, a word of power that they were all bound to obey. His last order was, "Come," and they came, all of them, even the dragons. Dragons? They are creatures of an ancient power. I can sense their presence, even here. And they have gathered an entire army of lowly servant creatures around them. Where's this army now? The army is camped not far from here, in the Valley of Mines near Khorinis, and they're getting ready to attack. We do not have much time left. Oblast? What can we do? They call it tell the... Tak. Teraz stiším zvuk. I'll be on. Good. Chapter 1. Save na. Dobre, stiším zvuk, takže audio settings. Fakt se voláme. Tak. Back. Grafika nič moc, no. Dobre. Takže z knížek vlastne sú XP, takže sa ich prečítame. Všetky. Tak na všetky. Tu je na stole Potion. Na healy. No ja už som toto hral, takže viem, čo sa má diať. Tu je palica na boj. Teraz pôjdeme hore. Tu je ďalší potion. Zrite, tu. Tak. Ideme. Tam. Je tu kľúč. Teraz si poprečítavame všetky knihy. 25 expov. Nechce sa mi to čítať. Potom teraz to vlastne dodabovám, lebo nejak Fraps nenatáčalo, takže nenahrávalo zvuk, takže tak. Ďalšie prečítame. Fajn. Ďalšie. Čítali sme knižky. Toto bolo posledná vlastne v tejto onej, takže si zoberieme truhlicu. Je tu dýka, super zlatých, svetlo, lockpicky, dodgera. Dobre. Teraz ideme dole. Dole sú ďalšie zlaté. A je tam aj voda, ďalšia truhlica, takže tak. Ideme. Tú hru som zo pár razy prešiel. Vlastne neviem, za koho by som mohol ísť. Je to, že sú tu na výber 3 postavy. Teraz si dáme palicu. Tá je lepšia od dýky. A tam máme ten potion. Svetlo, lockpicky, no. Takže tak. A vlastne ono sú tu 3 druhy bojovníkov. Je tu mag. Potom je tu novic je tu. Potom je tu domoobrana a žoldnieri. Z magov je ako ten, z novicov je akože veľký mag. Z domoobrany sú paladiny. Alebo paladiny. No, dajme tomu. A z tých žoldnierov sú drakobici. Takže je to docela dobrý výber. A
Teraz neviem, za koho mám ísť. Za maga ma to moc neláka, ale za Paladina a Drakobice už som hral, takže ešte neviem. Drakobice som nedohral, Paladina som prešiel už. Máme všetci rovnaký príbeh, iba zo pár misií je tam iných. Za pár kecov iných ešte, no. A tak no, proste. Som zvedavý, koľkokrát ešte poviem to no. Jak to donahrávam, tak nemám čo kecať. Teraz čo? Tam si berieme rybík. Tam si zoberieme ešte džin. Díku ďalšiu. Je to kopa. Ovečka. Tu je goblin. Malý, šmejd, rýchly. Spratek. Ani ovládaním to není moc nadané, no. Ale palička poď sem. Tu na, vlastne kde ideme, tak tam sú luk, šípy, ešte dačo. Tu na. Je také ona, taká mŕtvola. Takého lukostravca. Takže tak. Zoberieme všetky šípy, pekne. Tu máme ešte aj nejaké pergamenty na kúzla. Ideme ďalej. A ide sa dál. Tu ne je elixír. Na čo som si dal ten elixír? No, nevadí, ideme ďalej. Goblin mŕtvý. Ďalej. Je tu vlk. S ním si hravo poradíme. Ešte je mladý, takže moc nespraví. Pekne. Bum. Mŕtvý. Zoberiem si z neho meso. Už nič není viac. Tak. Nač som si zobral díku, to som nevedel ani vtedy. Takže to si dáme Fireball. To dáva dosť epický damage. Vidíte, aj dobre to vyzerá pomerne. A vlastne tie šípy, tam si to uložíme, lebo keď umreme, tak ideme od saveu až a stáva sa ešte, že keď mám príklad zamrzne hra alebo tak sa vymaže občas save, takže sa to preto ukladá dvakrát a zabudol som si ho označiť, takže ho napíšem LP, let's play. To není to je no, tak. FPS-ka tie sú teda obrovitánske, že 11, 18, to je pekné. Stane sa, že to bude lagovať, hej, takže to je dosť kruté. Môj počítač není nejaký extra nadaný, takže tak. Ešte chcem natáčať Vouko aj s Juicicom a lacerkou. A toto sa pomaly žijem. Zriteľ, zo začiatku mu neubere ten šíp, ale teraz po druhé už sa mi to podarilo. Takže teraz zoberieme neho palica z peňažky. A tu nájsť zobraz zlatých. Druhá. A ešte no. Dejka, elixír. Je to docela sranda, lebo poväčšinou som docela ukecaný. Teraz ne. To je zaujímavé. To robí to natáčanie. To na človek. Ozveme k sebe. Ahoj. Bandita. On zardes. I've come. Is that the old sorcerer? He's called Braga to bude zaujímať. Mŕtvy. Tomu hovorím. Rýchla smrť. Tak. Ideme ďalej. Nahrávame už 10 minút. No z huby
Huba, aspoň jedna. A vlk, tento je normálne tiež malý, ale ubral nám sa mi zdá. Trošku. Dobre, zoberieme si meso, ideme ďalej. Nothing there. Tak. Ideme ďalej, pekne. Tak. Nič tam není. Tam som v živote ešte nebol pozrieť. Až teraz. Teraz si tu zoberieme polievku, kvetinky, zlato, jablčko, kvetinku, rybičky. Tak vlastne toto tu, to je socha Inosa, je to boh, niečo jak ohňa. Ešte je tu boh Adanos, to je nejaký boh vody alebo tak. Ešte je tu Beliar, to je nejaký boh podsvetia alebo tak. Jeho zastupuje ten Zardas, s ktorým sme rozprávali na začiatku. A bol to pomerne dlhý rozhovor. Teraz si zoberieme tieto turntypy, budeme ich potrebovať. A teraz som neviem, že či mám ísť za zlodeja. No, ne za zlodeja, ale či mám ísť, či mám ukradnúť oblečenie alebo nie. Ale neviem, takže tak. Táto časť ma nikdy moc nebavila, keď som tieto turntypy zbieral, ale už ich iba trochu, takže to není také zlé. Celkovo ich je dajak 25, takže on sa tak divne skláňa. Dobre, môžeme ísť. Skok. A idem na to slušne. Why are you hanging around on my whose side? I'm for the king. For the king? That's what the city guard said when they took half my sheep. But where are those? Teraz to trochu sekalo. Tell you. So, Vypočte za malá zjevnutia, no. Teraz to trochu sekalo už, takže si znižíme potom grafiku. Sa mi to nepáči. Ten Fraps žere FPS-ka jak vyšitý. Dobre. Tak. I'm looking for the work. For the work. Tak for the hold. Už tam žiadne he nebolo v tom. I'm looking for work. Nevadí. No si domyslel dačo, takže môže. Neviem čo to robím. Ja sedím na tej stoličke a chuj. Vyprávam do mikrofónu jak sám so sebou. To nám zatiaľ moc srandy nebude, no. Nevadí. Tam si znižíme tú grafiku, vidíte, na maxe originál. Takže si to znižíme tak. To by bolo moc. Tak, to je zarovno. Sky effect, no. A znižíme aj vzdialenosť dohľadu. To už je moc, dobre. Tak. A ideme ďalej. Peniaze som dostal nejaké. Tuna je sáčok s peniazmi. Tam si môžeme lahnúť. Toto je krajšia. A dáme sa do rána ďalšieho. Tak. Áno. Hey stranger, you can be glad you didn't come by here 3 weeks ago. We would have taken you for an escaped convict. And we made you look. What do you want? Tak. I know that. Do you want to attack them? Besides, but Ak bude dačo počuť v pozadí, tak pardon. Tu máme beha hore dole. Dobre. Zoberieme si takto pekne. Áno. Ďalší sáčok. A v tomto prvom je 25. V
v tom druhom 50, tam to môžete vidieť dole v rohu. Tak, OK. Ešte som sa ani nepozrel, koľko to zaberá celé. Dobre, ďalej. Aj takýto pohľad ináč existuje, že prvá osoba, že ja, hej. Tam sa ja opýtame, čo? Mám pre teba zo pár turntípov. Tak. Tam takoho killujú. Dobre, give me. Dobre, zobral som si zlato. Ešte som zabudol. Hej, akčná si, hej, moja. Tak, dobre, tam buď, nebýva. Dobre, daj ako palicu, hej. Panvica je lepšia. Dobre, daj papať, tak. Dobre, dobrá si moja. Tak, zoberieme si tu oblečenie, zlato, sír a jablčka. Tento. On je nešiel až tak dobre. Tak. Hop. Tak. Mi dával takto na Skype. No a teraz neviem, čo som chcel. Dobre, ideme ďalej. Tu je typek. On je schopný prepašovať nás do mesta. Áno. Tak. Pirátsky, oni to je moc drahé. No. Trochu čapaté to, ale možno. Nevadí, ideme ďalej. Si tu zase mravlem pod nos. Tu je scroll. Na, neviem čo, asi svetlo. Svetlo, hej. Tu ide akčná scéna. Nič. Stále nič, to je, kedy? Bijeme sa. Tak taký macherko, tu katujem, jedna radosť. Hyperútok, tak, mŕtvy. Dobre, hilneme sa trochu. Ideme. Už to ani nelaguje. Vlastne, keď tu na už je mesto. A mohli by sme to už, keď dojdeme dovnútra, ukončiť, takže už iba také minútku. No, dajme tomu. Akčný guard. Bitka. Zabil ho. Rasista, za to, že je to vlk. What? It's an important. You don't know. Then. Čo? Si to poprepíname. Tu máš stovku a čau. Dobre. Aj tak si potom Kentára. Kentára, alebo jak sa tomu nadáva. Vyberem. Takže, tak. Dobre. Už je čas si to ukončiť, takže si to saveneme. Tak, prvý save. Go. Ešte druhý save. Dobre, tak. Ďakujem, že ste pozerali toto video. Poprípade dajte like, odber, zdieľajte na Facebooku a majte sa.